Spolupráca medzi mestom a spojenou školou internátnou je dlhodobá. Tento rok dostala škola od mesta z rozpočtu dotáciu vo výške 500 eur. Táto škola nie je v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta, no i napriek tomu sa snažíme príležitostne pomôcť aj iným subjektom, v tomto prípade škole, ktorá je zameraná a ponúka vzdelávanie pre deti s mentálnym znevýhodnením vo veku od 6 do 16 rokov, teda od prvého ročníka až po 9. ročník. Z dotácie od mesta škola nakúpila darčekové predmety, ktorými ocení žiakov v rôznych súťažiach. Podľa vyjadrenia riaditeľky školy Anny Beláčkovej je veľmi dôležité, aby ich žiaci v rámci svojich možností a schopností zažívali úspech. Organizovaním súťaží a rôznych aktivít sa pedagógovia školy snažia rozvíjať zdravé sebavedomie detí a integrovať ich do spoločnosti. Je v našom záujme pomáhať takémuto subjektu, pretože si uvedomujeme, že hoci ju navštevujú aj deti z iných obcí, okolitých obcí alebo miest, tak stále ju navštevujú aj deti z mesta Prievidza. Úlohou školy je poskytnúť deťom s mentálnym postihnutím rôzneho stupňa optimálne podmienky na vzdelávanie sa a osobnostný rozvoj, ktoré im nemôže zabezpečiť bežná základná škola. Výuka tu prebieha podľa učebných osnov špeciálnej základnej školy. Vyučujúci majú väčšie možnosti sa žiakom venovať individuálne. V triede ich je maximálne 10.